Dobrý deň, milí poslucháči, počúvate Rádio Frontinus, počúvate reláciu, ktorá sa volá Debata na telefón. Pri mikrofóne mixážnom pulte relácie sa nachádza Tonot Káčik, tak ako už býva tradíciou. No a samozrejme druhá tradícia je, že túto reláciu nerobím sám. Aj za účasti našich poslucháčov, ktorým odpovedá na otázky alebo reaguje na ich komentáre náš hosť. Tým dnešným je zástupca politického subjektu Kotlebovci ľudová strana Naše Slovensko, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Rastislav Šlosár. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie a pekný deň prajem všetkým poslucháčom. Pán Šlosár, bez dlhých úvodov. Od 1.10. je Slovenská republika v núdzovom stave. Je vyhlásený na základe zákonov, ktoré tu máme, ale nie všetci sú s tým stotožnení. Vy ste s núdzovým stavom stotožnení? Ja osobne ani politická strana, ktorú tu zastupujem, nejednoznačne nie sme stotožnení s tým, že bol vyhlásený núdzový stav. My si myslíme, že to, čo bolo prezentované hneď ten prvý deň, alebo teda deň predtým, keď premiér Matovič avizoval, že zavádza sa núdzový stav, tak videli sme tú tlačovku, on vlastne konštatoval, že sa de facto nič nemení. Keď si pozrieme zákon, v zmysle ktorého sa vyhlasuje núdzový stav, teda zákon o bezpečnosti štátu, a pozrieme si, aké obrovské kompetencie získava vláda, keď si uvedomíme, že tie kompetencie, ktoré získava, sú v podstate na úrovni nejakého totalitného štátu alebo na úrovni nejakej diktatúry, tak naozaj nemôžeme súhlasiť s tým, aby sa u nás zavádzal núdzový stav. Určite nie za také okolnosti, aké sa tu v súčasnosti na Slovensku nachádzajú. Pán Šlosár, ale zase ten núdzový stav je vyhlásený na základe mimoriadnej situácie, ktorá sa týka zdravotníctva. Nie sme jediná krajina, kde mimoriadny stav vyhlásený je, respektíve bude v najbližších dňoch. Tá najbližšia krajina je vždy Česká republika, s ktorou máme kus spoločnej histórie, a od zajtra sú aj oni v mimoriadnom alebo v núdzovom stave v právne podobnom režime, ako je dnes už na Slovensku. Ja by som to neporovnával s Českou republikou. Treba sa vždy riadiť tým, aká situácia je v súčasnosti na Slovensku. Viete, zákon hovorí, že keď sa aj vyhlasuje núdzový stav, ak by to aj bolo opodstatnené z hľadiska nejakej epidemiologickej situácie, tak ho možno vyhlásiť len na postihnutom území alebo teda na nejakom bezprostredne ohrozenom. Len keď si dneska pozriete ten semafor, ktorý si vymyslela tá pandemická komisia, že máte nejakú zelenú zónu, oranžovú, červenú a tak ďalej, tak dneska sa ešte stále, ja som pozeral včera, aké sú štatistiky, tak 18 okresov na Slovensku zo 79 je považovaný za v podstate bezpečných, je teda na tom semafore zelených, 20 je oranžových a zvyšok je potom červených. Preto sa pýtam, keď už sa chceme pozrieť na to, či je ten núdzový stav vyhlásený v súlade so zákonom a či je opodstatnený, prečo sa nevyhlásil, tak ako hovorí zákon, len v tých červených okresoch, prečo sa vyhlasoval aj vlastne celoplošne na celom území Slovenskej republiky. To je rozmer toho, že teda kde to malo byť vyhlásené. No ale ďalšia dôležitá vec je uvedomiť si, že či vôbec je opodstatnené, aby nejaký núdzový stav bol vyhlásený, lebo zákon hovorí o tom, že sa to môže vyhlásiť v príčinnej súvislosti so vznikom pandémie. My ale tvrdíme, a netvrdíme to len my, opierame sa o v podstate štatistiky, opierame sa o tvrdenia lekárov, že v súčasnosti na Slovensku nie je ani epidemiologický stav. V súčasnosti na Slovensku nie je ani epidémia. A ja to bližšie vysvetlím, možno, že poslucháči to budú považovať za nejaký hoax. Aký stav by bol pre vás z hľadiska epidemiologického alebo pandemického ten, že treba vyhlásiť takúto situáciu podľa vás? Nie je to podľa mňa. Ide o to, že už pred rokmi, keď boli epidémie chrípky, tak zástupcovia Úradu verejného zdravotníctva hovorili o tom, že o epidémiu v prípade chrípky ide vtedy, keď počet nakazených v priebehu 2 po sebe idúcich týždňov stúpne dvojnásobne, to znamená stúpne o 100%. A keď si pozriete štatistiky toho, ako stúpa v súčasnosti počet nakazených, aj keď tí, čo sú pozitívne testovaní, to čo neznamená, že to sú chorí ľudia, ktorí nutne niekde ležia v posteli alebo musia ísť do nemocnice. Ale keby sme aj brali iba tých čisto pozitívne testovaných, tak za posledné 2 týždne je ten náraz nie 100%, teraz maximálne bol 81%. Ale ak by sme si išli ešte ďalej do tej náčatok tej prvej vlny, druhej vlny, tak v podstate my sme tu mali v zmysle tejto definície epidémie, ten stav epidémie v podstate len niekedy od začiatku marca do polovice apríla. A takisto potom existuje aj druhá definícia epidémie, ktorú používajú v Čechách v prípade chrípky, kde sa hovorí o tom, že o epidémiu ide vtedy, keď počet nakazených na 100 000 obyvateľov presiahne číslo 1800. A viete, koľko nakazených je momentálne, alebo teda pozitívne testovaných je v súčasnosti na Slovensku? To číslo je možno nejakých 180, keď to zaokrúhime 180 na
100 000 obyvateľov. To znamená, že my aj, či to zoberieme teda podľa toho, ako narastá počet pozitívne testovaných, alebo to zoberieme, koľko je chorých, my nespĺňame definíciu epidémie. Napriek tomu nerozumiem tomu, prečo v prípade koronavírusu sa toto absolútne ignoruje a radím seba tým, že teda Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila pandémiu a teda aj my musíme príjmať všetky tieto opatrenia. Lebo ako hovorím, mysle týchto definícií, ktoré som si nevymyslel ja, ale ktoré sú normálne súčasťou buď pandemických plánov v zahraničí, alebo sa opierajú o Úrad verejného zdravotníctva na Slovensku. My tu jednoducho ten stav epidémie nemáme. A preto aj nie je absolútne opodstatné, aby sme tu vyhlasovali akýkoľvek núdzový stav. A zdôrazňujem opäť, nie na celom území Slovenskej republiky. Keď tak potom jedine v tých okresoch, respektíve v nemocniciach, kde je ten stav naozaj kritický, ale nie je celoplošný na celom území Slovenskej republiky. Pán Šlosár, ale zase pri tých okresoch, ktoré sú, dajme tomu zelené, čo napríklad okresky Sudské Nové Mesto, Byča alebo Poltár, Medzilaborce, to sú najmenšie slovenské okresy, kde je tých prípadov aj z tohto titulu logicky najmenej. Banskobystrický kraj je na tom ešte stále jeden z tých najlepších, myslím, že Krupinský okres, Púchovský okres, zas tu na severozápade Slovenska patrí medzi tie zelené. Čiže ide o tie menšie okresy. Pripomenieme situáciu, ktorá bola pred zhruba 2-3 týždňami na Orave, keď nákaza prišla jedným autobusom z výletu do Medžugoria, ak sú správy presné, tak začali sa svadby prekladať do susedného okresu Dolný Kubín alebo do Poľskej republiky. Tým narážam na to, čo aj epidemiológovia hovoria, že Slovensko je tak maličká krajina a tak navzájom previazaná a prepojená, že nemá zmysel hrať sa tu na takéto mikroregióniky, ktoré sú zdravé, a s tým, že ešte tie okresy, ktoré sú v tej zelenej zóne, sú všetko len maličké 30 000 okresy. Tie väčšie populácie, tie už sú v tých oranžových a červených svetielkach. Áno, s tým by sa možno dalo súhlasiť, ale v situácii, keby pandémia koronavírusu, alebo teda to, čo nazývame koronavírus, bolo naozaj také nebezpečné a také, ako by som povedal, ohrozujúce život a zdravie obyvateľov, ako sa oficiálne v médiách hlavného prúdu prezentuje, čo nie je. A nepatrí k nejakým popieračom. Ja netvrdím, že tá choroba neexistuje. Áno, tá choroba existuje. Nebudem tu teraz špekulovať o tom, že akým spôsobom vznikla, či je prírodná alebo umelá, ale my si musíme uvedomiť nejaké porovnanie medzi tým, aký tu vírus máme teraz a aké sú treba bežné sezónne chrípkové ochorenia. Pri bežnej chrípke naposledných, teda pri chrípkovej epidémii 2018-2019, pri tejto sezóne ochorelo, nebolo pozitívne testované, ale reálne ochorelo 157 000 ľudí. Teraz máme včerajšku nejakých 12 000 pozitívne testovaných. Tých 12 000 pozitívne testovaných to neznamená, že tí ľudia ležia v posteli, to neznamená, že tí ľudia ležia v nemocnici. V nemocnici je aktuálne 235 ľudí z tých 12 321 pozitívne testovaných. A ja som si pozeral aj minulosť toho, ako sa tu vyvíjali tieto rôzne ochorenia, a treba zoberte si, že keď v 95. bola veľká epidémia chrípky v Čechách, ale zasiahlo to aj slovenské územie, tak vtedy zomrel niekoľko tisíc ľudí. Niekoľko tisíc ľudí zomrel na obyčajnú chrípku, na epidémiu chrípky v Čechách. Dneska v Čechách zomrie 600 ľudí. Hej? Alebo teda na tento koronavírus zomrelo 600 ľudí. Lebo všetci vám povedia, všetci lekári, títo štatisti a tak ďalej, že pri bežnej epidémii chrípky ochorie 5 až 10 % obyvateľov, pri pandémii chrípky ochorie 30 až 50 % obyvateľov nejakého štátu, ale teraz koľko ochorelo pri tejto chorobe, ktorá je takým obrovským strašiakom, ktorá vyslovene vyvoláva častokrát umelú paniku, tak v súčasnosti ochorelo z celej slovenskej populácie 0,22% ľudí. 0,22% ľudí. Pán Šlosár, ale epidémie chrípky je to ďaleko viac. Epidemiológovia hovoria, že nie je náležité porovnávanie nového koronavírusu s vírusom chrípky, pretože keď príde chrípka, tak do 3 dní nakazenia vás to zloží, pokiaľ ste indisponovaní, pokiaľ máte imunitný systém v takom stave, že to nepotlačí. Týždeň poležíte a za ďalší týždeň môžete ísť do roboty bez toho, že by ste boli infekční. Takto to jednoducho s chrípkou funguje. Od nákazy uplyne 10 dní a môžete ísť naspäť do práce a nie ste infekční. Kdežto podľa toho, čo vedci, ktorí sa týmto zapodievajú, tak tvrdia, že 10 až 14 dní je len obdobie inkubačné. Samozrejme sú prípady, ktoré sa objavia už za 3, 4, 5 dní. Najčastejšie je to tých, povedzme, že 5 až 10 dní. Ale keď sa majú zjednodušiť tie čísla, tak počet testov odzrkadľuje situáciu, ktorá bola
približne pred 5 až 12 dňami, počet pozitívne testovaných, počet ľudí, ktorí sú v nemocnici, to hovorí o tom, aký bol stav z hľadiska nakazenosti zhruba pred povedzme 10 až 20 dňami. No a od tých 2 týždňov do mesiaca sú tie ťažké stavy alebo úmrtia. Takže to ochorenie neprejde tak rýchlo ako chrípka. Takže pokiaľ sa začneme hrať s matematickými modelmi, tak tam je tá zrada. Áno, ale na druhej strane treba povedať aj to, že pokiaľ ide o chrípku, keď sa nakazíte chrípkou, a to opäť netvrdím ja, budem tu citovať výroky jedného infektológa, ktorý je dokonca členom súčasnej pandemickej komisie, tak pokiaľ ide o chrípku, tak tá zloží prakticky každého. Ako náhle sa nakazíte, tak jednoducho nemôžete ísť do práce. Nie ste človek, ktorý je schopný pracovať ďalej, ak chytíte chrípku. Tak ale to si dovolím oponovať. Áno, no možno niektorí ľudia to rozchodia, ale každopádne v prípade koronavírusu povedali to ľudia priamo, ktorí vykonávajú tie testy, ktorí sú zodpovední za vykonanie tých testov, tak štatisticky 90% ľudí, ktorí sú pozitívne testovaní, nemá žiadne príznaky. To sú ľudia, ktorí sú schopní pracovať, ktorí sú schopní fungovať úplne normálne. A to je práve ten rozdiel oproti chrípke. Ale ja tu naozaj ocitujem pána Jančušku, infektológa, člena pandemickej komisie Slovenskej republiky, ktorý povedal, že chrípka je ochorenie, ktoré má vždy ťažký priebeh, ale u koronavírusu máme veľa asymptomatických nosičov, u chrípky to tak nebýva. Inými slovami, ten ťažký priebeh koronavíru, to je ako keby bežná chrípka. Ne? Ten ťažký priebeh. No, tam vraj je tá zrada, že chorí ľudia pri chrípke sú zjavne chorí, ale tá chrípka samozrejme to, čo som hovoril, že rýchlejšie pominie, ale kto nejaví symptómy chrípky, tak by nemal byť ani v úvodzovkách tým bacilonosičom, kdežto pri tejto chorobe to je vraj inak. Ale to by sme sa dostávali na úzkú alebo na hranu toho, že či sme my povolaní diskutovať úplne o tomto, len je to navodenie tej atmosféry, ktorá je v spoločnosti, že sú ľudia, ktorí hovoria áno, takto nie, toto je problém, toto problém nie je. Pridáte sa ako politický subjekt k podaniu na ústavný súd ohľadom núdzového stavu? My samozrejme to podanie na ústavný súd podporujeme, alebo ako som povedal na začiatku, podľa nás vyhlásenie núdzového stavu nie je v súlade so zákonom o bezpečnosti štátu, neboli splnené na to podmienky. Ale samozrejme musíme si uvedomiť reálnu situáciu, aká je v súčasnosti v parlamente, kde my nedisponujeme 30 poslancami. To znamená, ako náhle budeme oslovení, my nemáme problém sa podpísať takisto po toto podanie. Ale nemôžeme ho nejakým spôsobom iniciovať, nakoľko náš počet poslancov nedosahuje tých 30, ktoré vyžaduje zákon na to, aby sme sa mohli obrátiť na ústavný súd. Čo je podľa vás správneho hľadiska najväčšou prekážkou? Je to napríklad to stanovenie tých počtov, že 50 ľudí môže byť v kostole, na športovom podujatí, v divadle a napríklad v akvaparku kľudne sa môže vyskytnúť 1000 ľudí, v autobuse bez problémov 100 a stále to nie je. To sú tie vtipy, že ak chcete svadbu, tak si urobte v autobuse, tam môžete mať aj 100 ľudí. Áno, to sú tie nezmyselné opatrenia, ale tieto opatrenia nie sú závislé od toho, či je vyhlásený núdzový stav. My problém núdzového stavu vidíme v tom, že vláda získava, ako som povedal, obrovské kompetencie, že môže obmedzovať slobodu slova, slobodu zhromažďovania, že môže dokonca siahnuť na váš nehnuteľný majetok, môže u vás ubytovať nejakých policajtov, vojakov, môže vám zakázať vychádzanie. Jednoducho to sú obrovské kompetencie a neveriac o tom, o čom sa možno ani nehovorí, že v prípade núdzového stavu, ak sa dopustíte nejakého trestného činu, čím ja sa nechcem samozrejme zastávať niekoho, kto pácha nejakú trestnú činnosť, ale tie tresty sú ďaleko prísnejšie, ako keby sme tu nemali núdzový stav. Zoberte si len treba krádež, za bežnú krádež, ja neviem, ukradnete niečo v hodnote 300 €, dostanete až 2 roky väzenia, maximálne 2 roky väzenia, ale v prípade núdzového stavu vám hrozí až 10 až 15 rokov väzenia. To je obrovský rozdiel a je to veľmi zneužiteľné, najmä pri rôznych tých tzv. Politických trestných činoch, ktoré sa tiež dneska nachádzajú v trestnom zákone a na základe ktorých vás môžu v núdzovom stave postihovať omnoho viacej ako bežne. Povieme jeden príklad, myslím, že to hovorili aj niektorí opoziční poslanci z iných strán. Zoberme si, že ľudia budú nespokojní, tak ako napríklad sú dneska nespokojní v Nemecku, kde tiež vychádzajú ľudia do ulic, protestujú proti týmto opatreniam, tak vyjdú do ulic aj na Slovensku. Vláda, dajme tomu, zakáže tieto zhromaždenia, práve uvolá sa na to, že vyhlási núdzový stav, obmedzí toto ústavné právo občanov, ľudia sa napriek tomu zídu, dojde k nejakému konfliktu, nejakej potyčke s policajtami, dajme tomu, že nejaký policajt sa bude cítiť napadnutý a za ten útok na verejného činiteľa v prípade núdzového stavu, v takomto prípade by tomuto demonštrantovi hrozilo 12 až 25 rokov väzenia, dokonca možno až doživotie. A toto je podľa nás veľmi, veľmi zneužiteľné a
a práve o to tu ide, preto to táto vláda zavádza, aby mohla ešte viacej kontrolovať ľudí, aby ešte viacej mohla, dá sa povedať, brániť ľuďom, tým, ktorí majú už dosť tejto Matovičovej vlády, tomu, aby uplatňovali svoje ústavné práva. Zase na druhej strane sa spýtam, je vôbec možné intenzívne kontrolovať túto spoločnosť, keď sudcovia nemajú nič spoločné s tým, aké sú politické pomery v parlamente, teda aspoň ich menovanie. Doteraz nezáviselo od toho, ako sú politické pomery v parlamente. Polícia je, dá sa povedať, podľa zákona by mala byť nezávislá. Nakoniec vedenie polície bolo menované, alebo mnohí ľudia, ktorí sa nachádzajú v vedení polície, prišli do tých významných pozícií ešte za predchádzajúcej vlády a tak ďalej. Tým narážam na to, že nejaká zmena v parlamente za okolnosti, ktoré sú na Slovensku, keď ešte k tomu vládne politická strana, ktorá má naozaj len pár desiatok členov a nemá prakticky žiadne štruktúry, či je schopná ovládnuť túto republiku len na základe jedného zákona, či to je taký problém? Určite schopná je, pretože pokiaľ máte tieto kompetencie v zmysle zákona, tak je len na vás, či ich využijete. A naozaj, keď sa pozrieme na to vyhlásenie núdzového stavu, my sme sa doteraz nedozvedeli, ktoré z tých všetkých obrovských kompetencií, ktoré doslova menia Slovenskú republiku z demokratického štátu na totalitný, ak by sa v praxi využili, ktoré vlastne vláda plánuje využiť. Lebo to nám naozaj Matovič, ani pandemická komisia, ani minister zdravotníctva, minister školstva, nikto nám nepovedal, ktoré z tých kompetencií chcú využiť. A to je vlastne zase ďalší problém pri tom, lebo vy, keď vyhlasujete núdzový stav, tak musíte vyhlásiť núdzový stav, musíte povedať aj v akom rozsahu ho vyhlasujete. To znamená, ktoré práva konkrétne idete obmedzovať. Nielen, že poviete, že máme tu pandémiu, na celom území vyhlasujeme núdzový stav, ale musíte povedať aj, čo konkrétne idete obmedzovať. My sme sa to nedozvedeli. Naozaj sa môže stať, že zajtra, v pondelok, sa zobudíme do toho, že máme tu zákaz vychádzania. Alebo zistíme, že od zajtra už žiadni ľudia nebudú môcť protestovať proti vláde Matoviča, nielen v prípade týchto opatrení, ale aj keby im čokoľvek iné na tejto vláde vadilo. Tak zase zákaz vychádzania by znovu musel prejsť zákonnou formou, aby sa mohol prijať. Ale samozrejme, koľko ľudí, toľko názorov, čo sa tohto týka. Čo sú priateľné dôvody na to, aby bol núdzový stav, respektíve na čo by núdzový stav podľa vás mohol byť vyhlásený? Lebo stav nášho zdravotníctva je všeobecne známe, že nie je najlepší, a to je také eufemistické vyjadrenie, určite aj v porovnaní s krajinami ako napríklad Česká republika, s ktorou sa radi porovnávame, alebo keď zoberieme Severné Taliansko, ktoré má zdravotníctvo v mnohonásobne lepšom stave, ako sme my, zažilo kolaps na jar, keď vrcholilo epidémia vrcholila práve v Severnom Taliansku, tak či by to malo byť len na zdravotníctvo. A potom, či to stačí, pretože potom je problém aj s vecami, ktoré patria do materiálneho zabezpečenia, ako nákupy. Keď sa to rieši klasickým verejným obstarávaním, tak to trvá dlhé mesiace, kdežto teraz treba nakupovať čokoľvek v priebehu týždňov, lebo zásoby je možné veľmi rýchlo minúť, veľmi rýchlo spotrebovať. Ako som povedal, núdzový stav by bol opodstatnený vtedy, a vtedy by bol aj zákonný, keby tu naozaj na Slovensku bola epidémia koronavírusu, ktorá tu jednoducho nie je, bez ohľadu na to, čo vám povedia v médiách, čo vám povie epidemiologická komisia, ale jednoducho vtedy, keby tu bola epidémia, vtedy by mohol byť núdzový stav. A aj vtedy by mohol byť núdzový stav len tam, kde je to bezprostredne ohrozené. A keď sa už teda nebavím o nejakom semafore, ako ste povedali, že je to tu všetko prepojené a tak, dobre, ale to bezprostredné ohrozenie tam, kde sa očakávajú tie najväčšie problémy, to je práve ten sektor zdravotníctva. Ja viem, bolo povedané, že nedá sa to vyhlásiť iba pre sektor zdravotníctva, ale sú na to rôzne názory. Napríklad predchádzajúca vláda Petra Pellegriniho to vyhlásila len pre oblasť zdravotníctva. Teda tam, kde bolo treba najviac mobilizovať tie sily a prostriedky. Ja si myslím to isté tiež, že ak sa ideme baviť o tom, že niekde núdzový stav, ak by teda to bolo naozaj opodstatnené, tak tam, kde to naozaj najviac potrebujeme, ale nie unblock vo všetkých sférach na celom území Slovenskej republiky. Tak teraz sme chránili život najmä našich starších spoluobčanov, respektíve o nich sa hovorí, že sú v prvom rade rizikovou skupinou, ale teraz poďme chrániť život inak, lebo zmena legislatívy v oblasti zdravotníctva je označovaná aj ako súboj ochrany života a súboj podporovateľov rozhodnutia ženy
či si dieťa počaté nechá, alebo pôjde na umelé ukončenie tehotenstva. No a to je téma, ktorá častokrát naskakuje v parlamente. Vy zvyknete byť na strane spektra politického, ktoré sa označuje ako konzervatívne. To znamená, že ste za to, aby došlo povedzme k tým zmenám, ktoré sú avizované, že finančná podpora tehotným matkám už teda počas tehotenstva, nie len materská dovolenka po narodení dieťaťa, alebo zvýšenie informovanosti matky o možnostiach a predĺženie tej lehoty na rozhodnutie sa o tom, či ide na takýto zákrok, alebo či dieťa si ponechá. Áno, naša strana prakticky od začiatku nášho parlamentného pôsobenia bojuje za ochranu života nenarodených detí. My sme celkovo 5 krát, a ak rátame aj minulé volebné obdobie, aj toto súčasné, predložili návrh zákona, ktorý by zásadným spôsobom obmedzil ich vykonávanie a ktorý by zachránil veľa nenarodených detí. Samozrejme, čo sa týka tohto súčasného zákona, ktorý je vlastne z dielne vládnych poslancov, my ho plne podporujeme. Aj keď sme skeptickí k tomu, aké výsledky prinesie, pretože z nášho pohľadu v situácii, keď tu niekoľko tisíc detí stále je zabíjaných pri umelých potratoch, je to stále v podstate veľmi malé, drobné, kozmetické riešenie, ktoré vlastne smeruje ani nie tak obmedzeniu interrupcií, ako skôr k tomu, aby sa žena rozmyslela ísť na potrat, aby mala tú podporu spoločnosti. My to samozrejme vítame. Je dobré motivovať ženy, je dobré aj takýmto preventívnym spôsobom zachráňovať ľudské životy, ale je to stále nedostatočné, je to stále veľmi malé riešenie. Napriek tomu ho podporujeme. Je potom pravda to, že v parlamente, keď bolo treba hlasovať, alebo teda bola možnosť hlasovať o zmene legislatívy, tak chýbali 2 hlasy. Hovorí sa o tom, že tie hlasy ste pokojne mohli dať vy, pretože ste sa v danej chvíli pridali k obštrukcii, ktorú robili najmä poslanci za Slobodu a Solidaritu a Smer sociálnu demokraciu, že nebolo kvórum v parlamente na to, aby sa mohlo hlasovať. Toto je jedna taká dosť veľká dezinformácia. Ja to skrátke približím, ako to naozaj bolo. Objavilo sa to vo viacerých médiách, respektíve najmä na tých tzv. Nezávislých portáloch. Ja viem, objavilo sa to tam, ale napriek tomu je to nepochopenie situácie. V prvom rade, my ten vládny zákon, ktorý je síce kozmetický, ako som povedal, napriek tomu ho podporujeme. Ak by nebolo našej strany, tak ten zákon ani neprejde do druhého čítania. Teraz sme boli v druhom čítaní pri tomto zákone a to samotné hlasovanie, tam tie obštrukcie, ktoré spomínate, keď bola Národná rada neuznášania súpra, to nebolo hlasovanie o tom samotnom návrhu zákona, to bolo hlasovanie o skrátení lehoty na prerokovanie pozmeňujúcich návrhov, ktoré tam predložili niektorí poslanci. Bola tam pani Cigániková, ktorá chce zaviesť potratovú tabletku, to my samozrejme odmietame. A druhý pozmeňujúci návrh, kde sa má teda skrátiť lehota, o tom, aby teda Národná rada mohla už o tom hneď rozhodnúť, bol návrh pani Záborskej, ktorý ale zásadným spôsobom ustupoval práve tým liberálnym kruhom, napríklad v otázke reklamy na potraty, pretože umožňoval napríklad reklamu na potratové kliniky a na lekárov, ktoré potraty vykonávajú, s čím my zásadne nesúhlasíme. A takisto rušil napríklad povinné predkladanie 2 lekárskych posudkoch v prípade umelých potratov zo zdravotných dôvodov. Toto bol z nášho pohľadu obrovský ústupok liberálom, ktorý urobila pani Záborská. A ak by sme sa my odprezentovali, tak hneď na tej schôdzi, teraz ktorá bola, na tej poslednej, by sa hlasovalo o tomto pozmeňujúcom návrhu pani Záborskej a prišla by tá liberálna varianta. Ustúpili by sme liberálom a to bolo z nášho pohľadu absolútne nepriateľné. Čiže toto bola cesta na to, aby sme tento liberálny pozmeňujúci návrh pani Záborskej zablokovali. Samozrejme, ak by bolo hlasovanie o samotnom návrhu zákona, o tom pôvodnom návrhu zákona, ktorý ide pomáhať ženám, ide dávať peniaze tým tehotným ženám, aby nešli na potraty. My by sme jednoznačne sa aj prezentovali, aj za ňo zahlasujeme. A to hovorím aj dopredu, aj teraz, keď sa to presunulo na tú oktobrovú schôdzu, my tento zákon podporujeme, ale nepodporujeme tie pozmeňujúce návrhy, ktoré ustupujú liberálom. A to bol presne ten návrh pani Záborskej v tom čase, keď bola Národná rada neuznášania schopná. Takže toľko k procedúram, ktoré prebiehali v parlamente v súvislosti s týmto zákonom, ale teraz zase poďme k zmenám, ktoré sa dejú v oblasti prokuratúry a teraz sa zase nebudeme venovať tým formálnym záležitostiam, čo bolo v predchádzajúcej téme, ale v prokuratúre sa hovorí o zmene pravidiel,
ktorá bola prijatá. Otvára sa post generálneho prokurátora aj pre neprokurátorov, človeka z iného prostredia. Je to podľa vás v poriadku? Podľa nás to určite v poriadku nie je. My, keď sa pozrieme na teda tie zmeny v voľbe generálneho prokurátora, my nemáme problém s tým, aby generálneho prokurátora navrhovali aj iné inštitúcie, ako je tomu doteraz, teda nielen poslanci. S tým nemáme najmenší problém. Nemáme problém ani s tým, aby sa uskutočnilo verejné vypočutie týchto kandidátov. To sú všetko pozitívne veci. Ale či nemôžeme súhlasiť z toho odborného hľadiska, z toho hľadiska kompetencií, aby sa mohol stať generálny prokurátor prakticky akýkoľvek právnik, ktorý má nejaké právne skúsenosti, nejakú niekoľkoročnú prax, pretože sme presvedčení o tom, že človek, ktorý sa nikdy nemusel pohybovať ani v oblasti trestného práva, hej, a ja robil nejaké obchodné právo, človek, ktorý bol celý život treba s notárom, aby sa takýto človek mohol stať aby sa mohol stať generálnym prokurátorom, je to absolútne odveci. Je to ako keby ste urobili náčelníkom generálneho štábu niekoho, kto nebol nikdy ani vojakom a ktorý nikdy ani neslúžil v armáde. Pre nás táto vec je absolútne nepriateľná. Zdá sa vám, že takýto človek by reálne mohol prejsť kedykoľvek cez parlament? A teraz ešte doplním, že hovorilo sa, že ten zákon je šitý na mieru Daniela Lipšica, ktorý však opakovane vyvrátil, že sa bude uchádzať o post generálneho prokurátora. Aj pred pár dňami doslova to znovu potvrdil, že to nebude on. A najčastejšie sa vyskytujúce meno je meno Jozefa Čenteša, ktorého už parlament zvolil, ale bývalý prezident Ivan Gašparovič ho nevymenoval. Áno, to je pravda. Náskôr k tomu pánovi Lipšicovi. Ten zákon naozaj bol ušitý na pána Lipšica. To, že teraz pán Lipšic povedal, že nebude kandidovať, to neznamená, že ten zákon nerobili tak, aby mohol kandidovať. Možno si to rozmyslel, ale tiež by som jeho vyjadreniam nedával až takú absolútnu váhu, že sa to nakoniec nestane, že nakoniec nebude kandidovať. Počkajme si naozaj, až keď už uplynú tie lehoty na podávanie kandidatúry. Pretože mali sme tu už v minulosti veľa takých prípadov. Mali sme tu prezidenta bývalého Kisku, ktorý vyhlasoval, že nikdy on nepôjde do politiky, nebude zakladať politickú stranu, napriek tomu ju potom založil. Mali sme tu rôzne iné prípady, kedy sa tí jednotliví politici dušovali, že niečo neurobia a nakoniec si to rozmysleli. Čiže neberme to ako hotovú vec, že on naozaj kandidovať nebude, aj napriek tým jeho vyjadreniam. Každopádne ten zákon bol na ňu ušitý. Poviem len jeden príklad. Súčasný zákon, alebo teda to, čo navrhuje súčasná vláda, tak oni jednoducho chceli to, aby mohol kandidovať na generálneho prokurátora niekto, kto je bezúhonný. To je všetko v poriadku, ale podľa nás by to mal byť človek absolútne bezúhonný. To znamená človek, ktorý sa nedopustil v podstate žiadneho trestného činu. No a toto chcela práve vláda zmeniť, aby tá bezúhonnosť sa stiahovala iba na úmyselné trestné činy. A ako iste viete, tak práve pán Lipšic bol ten, ktorý bol relatívne nedávno odsúdený právoplatne za neúmyselný trestný čin, keď vlastne zrazil na prechode človeka a usmrtil ho. Čiže oni to nastavovali takým spôsobom, aby sa to netýkalo pána Lipšica. Takisto pán Lipšic nie je človek, ktorý by kedykoľvek v živote pracoval na akékoľvek prokuratúre, aj čo len tej najmenšej okresnej prokuratúre. On je to v podstate advokát, je to politik. A keby sme nastavili pravidlá tak, že môžu kandidovať akýkoľvek advokáti, právnici, ktorí ani nemajú žiadne skúsenosti s prokurátorou, tak práve to sa sťahovalo na pána Lipšica. Mohol by kandidovať. A áno, máme teraz na stole, myslím, že prvý kandidát je pán Čenteš, ktorého navrhla Rada prokurátorov. Možno bude zvolený, možno nebude, ale tie pravidlá, ako si ich nastavila súčasná vláda, sú také, že naozaj sa môžeme dostať do bodu, že nakoniec navrhnú opäť nejakého politika, nejakého právnika, ale zároveň politika, ktorý presne bude robiť to, čo táto vláda potrebuje. Takže ja si veľmi rád počkám na to, že s akými menami príde táto vláda. Táto vláda, ktorá robí tie pravidlá tak, aby umožnila kandidovať práve politikom a nielen odborníkom z Rady prokuratúry. Čiže čo sa týka generálnej prokuratúry, tak tam je pre vás lepší stav, ktorý bol, než ten, ktorý je dnes. Čo sa týka pravidiel? Nie. Treba povedať, že my tiež by sme, ale my sme aj presadzovali zmenu voľby generálneho prokurátora. Akorát, že tá naša zmena by bola celkom iná. My sme chceli, aby generálneho prokurátora nevolila Národná rada, aby to bolo úplne odpolitizované, aby o tom, či sa stane generálny prokurátor,
pán Čentéž alebo ktokoľvek iný, kto je navrhnutý, aby o tom rozhodovali ľudia jednoducho z fachu. To znamená notári, advokáti, ostatní prokurátori, sudcovia, jednoducho právnická komunita, ktorá sa v týchto veciach pohybuje, aby to boli tieto osoby, ktoré rozhodujú o tom, kto sa stane generálnym prokurátorom, pretože jedine vtedy by sa to podarilo odpolitizovať, lebo pokiaľ to bude stále tak, že Národná rada bude voliť generálneho prokurátora a prezident republiky ho bude vymenovať, tak to vždy bude o politike. Nemusí to byť len politiky. Dobre, nehovorím, že pán Čentéž je nejaká politická postava, alebo prípadne niekto z tých ostatných prokurátorov. Ale jednoducho, pokiaľ budú o tom rozhodovať politici, tak to bude stále spolitizované. A v tomto sme my chceli zmeniť spôsob voľby generálneho prokurátora, aj sme predložili návrh zákona minulom období, ale určite nie tým spôsobom, ako to navrhuje súčasná vláda. Milí poslucháči, úvodná polhodina je za nami. Kotlebovcov ľudovú stranu Naše Slovensko vo vysielaní. Debaty na telefón reprezentuje Rastislav Šlosár, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, a vy už o chvíľočku po pesničke budete môcť telefonovať k nám do štúdia a využiť 90 sekúnd vetery na to, aby ste komentovali, na to, aby ste sa pýtali na telefónnom čísle 041 76 333. Milí poslucháči, počúvate Rádio Frontinus, debatu na telefón, ktorej hosťom je Rastislav Šlosár, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Kotlebovcov ľudovú stranu Naše Slovensko. A my teraz prepájame do vysielania prvý telefonát na číslo 041 76 a 5 trojok. V éteri bude mať poslucháč alebo posluchačka k dispozícii. Dobrý deň, Rádio Frontinus. Dobrý deň, pekný deň vám prajem. Je to strašne krátko, tých 90 sekúnd, ale rýchlosti by som sa vás chcela opýtať. Pán Budaj, za čo dostal najväčšie vyznamenanie od Kollára a ešte k tomu 25 000 eur, keď pre dôchodcov sa nenašlo 40 000 bo 400 000, lebo koľko to je, tie peniaze 13 dôchodkov. Teraz nám navyšujú len vianočné príspevky. Je to veľká hanba. Núdzový stav, je to nezmysel. Matovič, pán Vajda Matovič, prepačte mi to, núdzový stav zneužíva preto, lebo už mu klesajú preferencie. Zabudli ste, vážení, že v prvej línii sú aj predavači. Tam by sa tiež im zišla tá odmena. Minule som sledovala v televízii, ako profesor Pavol Jurčaško, infektológ, veľmi krásne vysvetlil a bol tam aj minister Krajčí. No, on bol taký škrčok. Nevedel nič povedať ani vysvetliť. Čo vy na to poviete? Táto vláda je to vláda laická, ktorá nevie absolútne riadiť tento štát. Matovič nám robí hanbu vo svete i v našej republike. My, občania, sa zaňho hanbíme. Do Ležalovi by som ale odoslala taký odkaz, či vidí len cesty na východe a na západe a Kysuca a stredné Slovensko pre ňu asi skapalo. No, neviem, čo ešte by som... Už vás poprosím, ale skracujte, 1,5 minúty je za nami. Ešte jednu otázku, čo vy na to poviete, že Rómom sa stavajú školy na východe z našich daní. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Tak tém neúrekom. Myslím, že núdzovému stavu sme sa venovali dosť vyčerpávajúco v tej úvodnej polhodine, že pokiaľ sa neobjaví, tak teraz by som vynechal, aby sme mali viacej času na ostatné témy, ale samozrejme, pokiaľ sa pán Šlosár vyjadrí, tak... Prejdem tak skrátke, čo sa týka pána Budaja, no prečo dostal štátne vyznamenanie. Pre nás je to takisto hanba, je to človek, ktorý figuroval vo zväzku EŠTB, prezliekol kabát, tvári sa ako antikomunista, bol s nimi. To je pán Budaj, takisto sa za to hanbíme, že takýto človek dostal vyznamenanie, no ale dostalo jednoducho preto, lebo je súčasťou súčasnej vlády, je ministrom životného prostredia. Takisto môžem s vami súhlasiť v tom, že práve tí, ktorí sú v prvej línii, teda tí obchodníci, predajcovia a ďalší, ale ďalšie tieto profesie by mali dostávať odmeny, len vidíme, že postup vlády alebo teda prístup k tejto otázke je úplne opačný. Tu vláda ide pomáhať bankám tým, že im odpustí bankové odvody, namiesto toho, aby tieto peniaze použila práve na odmenenie tých ľudí, ktorí robia pre našu spoločnosť najviac. Čo sa týka hodnotenia vlády, pridáte sa k slovám pani poslucháčky?
Alebo budete oponovať? Určite nebudem oponovať, pretože som tiež presvedčený, že táto vláda je absolútne amatérská. Videli sme to na tých tlačových konferenciách pri tom núdzovom stave, kde premiér Matovič sa ako taký malý škôlkar stále vyhováral na to, že spýtajte sa ministra zdravotníctva, pýtajte sa na pandemickej komisii, ako keby on vôbec nevedel, čo to znamená. Na jednej strane nám tvrdí, že to de facto neznamená nič, na druhej strane nám nebol schopný povedať nič konkrétne, nebol schopný odpovedať na otázky novinárov, čo sa týka tých konkrétnych opatrení, čiže ja som presvedčený o tom, že áno, pani poslucháčka má v tomto absolútnu pravdu. Je to vláda amatérov. Ako ste zorientovaní v prioritách ministerstva dopravy, pretože vy sa venujete skôr témam, ktoré súvisia asi s vašou prácou poslanca, kde pôsobíte v ústavnoprávnom výbore a ako podpredseda mandátového imunitného výboru, takže neviem, či máte prehľad o tých zverejnených prioritách o výstavbe ciest a diaľnic na Slovensku? Áno, toto je otázka, ktorú sa nezaoberám, máme na to iných ľudí, ale nepýtajte sa na niečo konkrétne, keby vás áno. 041 76 333 33 číslo k nám do Rádia Frontinus, opäť niekoho prepíname do vysielania. Dobrý deň, Rádio Frontinus. Dobrý deň. Počúvame, rozprávajte. Áno. Dobrý deň prajem. Prosím vás pekne, pán redaktor, vy nemáte už koho pozvať okrem tejto strany do vysielania. No. Máte ešte aj ďalšie otázky? Áno, mám. Tak sa pýtajte. Prosím vás pekne, prečo tento poslanec takto múti o tom, že nie je to taká chrípka, ako je obyčajná chrípka. Prosím vás pekne, ja mám celú rodinu, ktorá leží v karanténe a viem, čo to spôsobuje. Tak prečo takto ľuďom mútite hlavy a to vidíme aj v parlamente, aký ste. Rúška pre vás neznamenajú nič. A ešte by som aj k tej pani, že držím palce Matovičovi, pretože je to konečne poriadna vláda, ktorá sa snaží a ktorá našla krajinu v takom stave, ako ho nehal Smer. Prosím vás pekne, prečo takýchto ľudí pozývate? Veď je to strana, ktorá je konfliktná. Ja neviem teda. Ďakujem pekne. Ďakujem, tak najviac toho bolo na mňa. Samozrejme, výsledok volieb som neurobil ja, ale výsledok volieb urobili voliči na Slovensku. Pozývame všetky politické strany. Opakovane som pozýval aj v predchádzajúcich dňoch predstaviteľov strany Za ľudí. Absolútne ani odozva. Hoci píšem priamo pani predsedničke strany a podpredsedničke vlády. Nič, žiadna reakcia. Ale to už tu máme dlhodobo. To bola priorita dostať ju do vysielania teraz, lebo veľmi radi by sme dodržali paritu, ale keď politické strany záujem nemajú, tak jednoducho pozývame tie politické subjekty, ktoré záujem majú a vedia k nám poslať svojho zástupcu, tak ich takto rotujeme. Takisto dlhodobo máme problém dostať k nám do vysielania ďalšiu vládnu stranu, čo je Sme rodina. Takisto hostia, ktorí tu bývali, dajme tomu pred rokom, samozrejme vynechávam z tohto ministrov, s ktorými sa skôr komunikovať dá, ale u nich časová zaneprázdnenosť je taká, že pokúšame sa nájsť možnosti, ako ich dostať do vysielania aj v súčinnosti s nejakým iným programom. Ale tie ostatné strany, ktoré javia záujem k nám chodiť, sa snažíme otáčať v nejakom rebríčku. Pokiaľ budú v parlamente, tak skrátka budeme pozývať všetky politické strany a občas vždy vytiahneme aj politické strany mimo parlamentu, čo tiež vyčítate. Vyhovieť sa nedá všetkým, ale o tom, z koho pozývam, rozhodujú v prvom rade voľby a 2-3 relácie sú také do roka, že sa môže vyskytnúť aj politický subjekt, ktorý má povedzme na základe volieb menej ako nejaké 4%. Takže toľko k tomuto. Teraz vyjadrenie pána Šlosára k tomu, čo hovorila pani poslucháčka, lebo v podstate to bol útok na vás, že prečo hovoríte, že
nejde o nejaké ochorenie, keď pani poslucháčka už má v rodine ľudí, ktorí majú zdravotné problémy. Ja určite nespochybňujem to, že sú tu ľudia na Slovensku, ktorí majú veľmi negatívne skúsenosti s týmto vírusom. Sú tu ľudia, ktorí tu zomreli, sú ľudia, ktorí sú v nemocniciach, ale takisto je obrovská masa ľudí, ktorí boli pozitívne testovaní a ktorí nemali absolútne žiadne príznaky. Dobre, pani poslucháčka má túto skúsenosť. Ja mám zasa skúsenosť s naším poslancom a jeho rodinou, ktorá sa vrátila z dovolenky z Bulharska, ktorí boli kompletne si pozitívne testovaní, napriek tomu, ako som sa s nimi rozprával, nemali absolútne žiadne príznaky. Čiže hovorím, u niekoho sa to prejaví ťažšie, u niekoho sa to neprejaví nijak. Čiže nebáme sa tu o nejakých osobných skúseností, alebo tie má každý iné. Treba ale povedať, že my tu v žiadnom prípade, alebo ja tu v žiadnom prípade nikomu nebalamátím hlavy. Všetko, čo hovorím, sa opiera o výroky ľudí, ktorí sú o mnoho múdrejší, skúsenejší ako ja, ktorí pôsobia v tejto oblasti. Môžem spomenúť pána doktora Igora Bukovského, môžem spomenúť profesora doktora Ladislava Dušeka, riaditeľa Ústavu zdravotníckych informácií a štatistiky v Českej republike, alebo pána doktora Vladimíra Máleca, prednostu onkologickej kliniky fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici. To znamená, tu sú ľudia, ktorí hovoria prakticky to isté, čo hovoríme my, ale ktorým, pretože majú iný názor, nielen, že sa nedáva veľký priestor v médiách, ale o ktorý je schopný dokonca premiér Slovenskej republiky povedať, že by mali zobrať diplom, jednoducho pretože majú iný názor. Čiže toto nie je žiadne balamútenie, my sa tiež opierame o čísla, o štatistiky, opierame sa o výroky lekárov, čiže treba brať aj toto do úvahy. Naše telefónne čísla poznáte. SMS-kové 0903 398 983. Pomaličky môžete písať SMS-ky. Budeme ich využívať v závere relácie, ale teraz stále telefónne číslo, ktoré zvoní, tak ho nebudem opakovať. Rádio Frontinus, dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, Peter z Ružomberka. Dlho som nevolal, lebo táto situácia sa mi neľúbi. Takto, keď si pozrieme, kto sa pozeral cez médiá, cez rôzne na Facebooku rôzne fotografie na ľudí zo svadby bez rúška. Keď si pozrieme tlačové besedy toho pána, ktorý si hovorí pán premiér, ako dehonestuje, ponižuje a nadáva obyvateľstvu tohto štátu a nadáva každému inému, kto nesúhlasí s jeho názormi, tak to je voľačo neuchvatné. Toto sa mohlo stať iba na Slovensku. Sme si toho vedomí, čo sa tu deje. Vidíme, že všetky médiá mlčia, že mu absolútne nič neoponujú, že porušuje zákony vedome pred ľuďmi. Ako je to možné, že sa nájdú ešte aj také médiá, ktoré ho podporujú v tomto jeho gavnerstve, s prepáčením za výraz. A nehnevajte sa. A Sulík, čo urobil s týmito elektrárňami, ja len jedno hovorím, keď dojde k zmene vlády, tento človek musí byť potrestaný, pretože zapredal aj moje mozole. A ja som mu nedal na to právo predávať to, čo sme tuto Slováci my vybudovali. Ako je toto možné, že sú ľudia, ktorí zaspávajú s otvorenými očami, zavretými očami, že nevidia ešte dokonca toho pána, ktorý si vraví pán premiér, ešte ho idú podporovať. Však toto Slovensko je na kolenách. Toto on urobí, smeje sa nám cez obrazovku. Už pomaličky skracujme. Áno, on sa nás smeje cez obrazovku, že on si to môže dovoliť všetko, čo chce a beztrestne. Toto kde sme? Však Slovensko už neexistuje. Predám sliače, všetko možné je rozpredané. Toto sa im páči. Hanba, fuj. Dovidenia. Dobre, ďakujeme, peknú nedeľu želáme. Tak... Vaše názory na témy, ktoré hovoril pán poslucháč? Pán poslucháč správne podotkol, že aký farizejský prístup má premiér Matovič v prípade napríklad toho nosenia rúšok. Pretože naozaj všetkým nám tu ide rozprávať o tom, že musíte mať rúška v autobuse, musíte ich mať dokonca už po novom aj zasa znova vonku. Musia ich mať naše deti na 2. stupni základných škôl, stredných škôl a jednoducho musia ich mať všetci všade, aj keď to nemá žiadnu zákonnú oporu. Ale na druhej strane, pokiaľ ide na nejakú súkromnú oslavu, na nejakú svadbu, tak si to rúško jednoducho nedá. Vyhovára sa, že on sa tam v podstate len vtedy fotil, akurát keď ho odfotili bez toho rúška. Ja len dodám k tomu, možno, že to pán poslucháč nevie, ale spomínali sme to už niekoľkokrát verejne. Podobne to vyzerá aj v parlamente, kde v pléne si koaliční poslanci aj opoziční teda dávajú tie rúška
ak teda nerátame nás, v našom prípade je to tak rôzne, ale kde si ich dávajú, návonok demonštrujú, ako tie opatrenia dodržiavajú, ale keby si išli do parlamentného bufetu hore za plentu, tak jednoducho tam tí poslanci žiadne rúška nemajú. Tam ich nemajú, oni ich majú len tam, kde to môžu nejakým spôsobom verejne prezentovať. Čo sa týka tej druhej časti o tých elektrárniach, o Sulíkovi, v tomto prípade zasa opäť úplne súhlasím s pánom poslucháčom, pretože my sme boli od začiatku proti tomu, aby sa akokoľvek ďalej pokračovalo v nejakej privatizácii, lebo ešte stále nám zostalo zo pár strategických podnikov, aj keď tá účasť je, alebo teda tá majetková účasť štátu je malá, ale napriek tomu toto všetko, čo ešte zostalo, aj keď je to málo, musí zostať zasa v slovenských rukách, musí zostať v rukách štátu, pretože štát sú všetci občania Slovenskej republiky, kdežto keď to sprivatizujeme, keď to dáme do rúk najmä rôznym zahraničným investorom, tak to jednoducho už nebude naše. Už to nebude slovenské, už ten zisk tých podnikov jednoducho z našej práce budú žiť cudzí a to je pre nás ako stranu absolútne nepriateľné. Radio Frontinus. Telefónne číslo 041 76 333 33. Ideme ho využiť. Dobrý deň, počúvame. Dobrý deň. Chcem povedať o tom Sulíkovi. Sulík, ako si toto mohol dovoliť, že toto predal? Akým právom? Veď sú to mozole našich všetkých Slovákov. On sa nepričinil ani jedným halierom, ani jedným centom. Prečo nedáte na neho trestné oznámenie? Čo je on za človek? A potom Matovič, takisto pani to tam vyzdvihuje. Pani stará, ktorá už je chudera, asi tiež nejaká demencia ju schytila, a tá ho každý týždeň ho vychvaľuje do nebies. Keď vidí, že preferencie Matovičovi klesajú a že ide dolu, tak Matovič rýchlo urobil to, čo urobil, že ľudia sú ako ovce, ktoré sú, jak sa povie, pomaly dané na zabíjačku a na toto. Ja hovorím, kde sme? A chcem vám povedať, že či by žili aj oni z tejto minimálnej mzdy, prečo si nedajú poslanci všetky platy dolu? Prečo si ich nedajú dolu? A takisto aj autobusy, ktoré mimomestské autobusy sa zvýšili ceny, hovorím. Od 1. oktobra zvýšili ceny. To kde sme? Neišla energia hore, pre dôchodcom neurobili nič, okradli, ten krajniak ich okradol. Ešte povie, že sú to vianočné príspevky. Aké vianočné príspevky? Mal dať všetkých to, čo trebalo. Ja hovorím, oni sú zapichnutí vo všelijakých rezortoch, majú platy, neviem koľko, hej, ani jeden nemá minimálnu mzdu. Každý jeden žije z 1000 eur, hovorím, majú majetky, nech si predajú majetky. Minúta a pol už je za nami. Toto všetko prejde a budú raz súdení, ľudia ich budú súdiť. Ti sa neschovajú ani po čiernu zem. Dovidenia. Ďakujeme, peknú nedeľu želáme. Pán Šlosár, vaša reakcia? Určite sa dá súhlasiť s tým, že z nášho pohľadu, akákoľvek privatizácia strategických podnikov, aj tá, ktorá sa diala za Vladimíra Mečiara, aj tá, ktorá sa diala za Mikuláša Dzurindu, tá, čo sa diala z ďalších vlád, to, čo sa deje teraz, všetko je to z princípu vlastizrada, lebo tieto strategické podniky musia zostať v rukách štátu, v rukách slovenských občanov, nie nejakých cudzincov, alebo nejakých domácich ziskutivcov, podnikateľov, oligarchov alebo koľkoľvek iného. Čiže ale tam by som mal asi dodať, že ten podnik už bol sprivatizovaný, akurát vláda nevyužila možnosť predkupného práva. V každom prípade, či tá privatizácia z minulosti, alebo to, čo sa deje teraz, pokiaľ by to záviselo od nás, pokiaľ bude naša strana mať tú vládnu moc, tak ubezpečujem všetkých, že my sa na tieto privatizácie pozrieme aj do minulosti a každého, kto v tomto prípade sa podielal na nejakých rozkrádačkách, ktorý sa podielal na tom, že tieto podniky buď vytuneloval, alebo ich predal po cenu, a nám úplne jedno, či to budú najvyšší štátni predstavitelia bývalí alebo nejakí bežní úradníci, jednoducho budeme to skúmať, budeme to vyšetrovať a sme za to, aby každý, kto okradol našich vlastných občanov a ktorý vlastne zobral im to, čo oni sami vybudovali, tak jednoducho pozrieme sa na to a musí to byť potrestané. Rast cien cestovného v autobusoch, ale toto sa týka Žilinského kraja, tak neviem, či chcete reagovať, lebo nežijete v tomto kraji. No, nežijem síce v tomto kraji, ale na to sa dá pozrieť z toho globálneho hľadiska. Jednoducho táto vláda, ako povedala aj pani poslucháčka, ona dôchodcom nedáva nič, ona dôchodcom skôr berie, ako im niečo dáva. A netýka sa to len dôchodcov. Jediný, komu táto vláda reálne dáva a komu vlastne táto vláda prospela, tak to sú napríklad súkromné banky. To som už hovoril aj v úvode tejto relácie. Jednoducho bankám sa idú odpúšťať odvody.
ľuďom sa odpustia úroky, ale nie, že odpustia úroky, im sa iba odložia úroky, ale v končnom dôsledku potom zaplatia za tieto svoje úroky ešte viacej. Jednoducho toto je prístup vlády, ktorá viacej slúži cudzím, viacej slúži veľkým nadnárodným korporáciám a podnikom, ako by mala slúžiť vlastným občanom. O 6 minút bude 10:30, ešte stále telefonujte do Rádia Frontinus, pokiaľ chcete povedať niečo, čo v tejto relácii ešte nezaznelo, alebo chcete sa dotknúť čo práve v relácii zaznelo, tak nech sa páči, máte na to jedinečnú príležitosť. Rádio Frontinus, dobrý deň. Dobrý deň, pán Šlosár. Ja by som sa chcel vyjadriť len takou krátkou úvahou. Cez leto som bol pozrieť na hrade v Bratislave a je tam ten krásny stôl, na ktorom sa hompala vlajka. A máme tých politikov takých vlastizradných a je to len moja úvaha, neberte to ako návod na niečo, ale ak by sa tam občas hompalal aj niekto iný, možno by to mal odstrašujúci príklad pre tých ostatných. Ďakujem pekne. Ďakujeme, aj vám želáme peknú nedeľu, aj keď toto bolo dosť také morbidné, lebo u nás trest smrti nemáme, u nás sa nevykonáva tento spôsob trestania zločincov. Myslím, že to je zbytočné komentovať. Tá vlajka je tam na mieste, je pekná aj bez hľadu na to, kto ju tam dal. A my sa môžeme venovať ďalšiemu telefonátu, pretože opäť k nám niekto telefonuje. Dobrý deň, Rádio Frontinus. Nech sa páči, môžete rozprávať. Áno, ste vo vysielaní. Dobrý deň, môžem rozprávať? Áno, ste vo vysielaní, počúvam vás. Chcel by som sa len spýtať zástupcu pána Kotlebu, že sú už toľko rokov v parlamente, dostali za výsledky volieb obrovské sumy peňazí, radoch miliónov. Chcel by som, že za tie roky, jaký zákon, alebo čím prispeli za tie milióny do toho, aby sa politika na Slovensku nejak zmenila, lebo počujem tých dôchodcov, čo tu volajú. Jeden chce zabíjať, druhý chce vešať, tretia chce zažalovať. Tak sa chcem spýtať pánov Kotlebovcov, čím prispeli za posledné 3-4 roky. Niečím konštruktívnym, aby sa Slovensko poslalo dopredu posunulo. Ďakujem, do počutia. Ďakujeme veľmi pekne, peknú nedeľu želáme, pán Šlosár. Odpočet. Toto je skôr otázka, ktorá by mala byť vždy položená koaličným vládnym poslancom, neopozičným. Ale teraz bola položená vám. Áno, jasné, ale treba si uvedomiť, že my nie sme strana, ktorá, keď je v opozícii, má možnosť čokoľvek presadiť. Vieme, že naša strana je strana, s ktorou niektorí poslanci, alebo teda niektoré strany nesúhlasia až do tej miery, že nie sú schopní zahlasovať ani za taký návrh zákona, ktorý sami v minulosti prekladali, ale ako náhle ho predložíme my do Národnej rady, tak aj tak za ňo nezahlasujú, čiže my tu moc momentálne nemáme, ale bez ohľadu na to sme predložili niekoľko desiatok zákonov, ktoré by zásadným spôsobom pomohli ľuďom. Ale bohužiaľ, pozrieme sa na to, aký bol prístup tých ostatných strán. My sme za nich hlasovali, my sme ich predložili, my sme sa za nich bili v Národnej rade, snažili sme sa presvedčiť ostatných, presvedčali sme ľudí na uliciach, presvedčali sme ich v médiách. Bohužiaľ, jednoducho to nevyšlo. Ja spomeniem skúste tie zákony možno niektoré, ako napríklad to, a to sme predkladali aj teraz v Národnej rade, aby investičné stimuly, ktoré má štát k dispozícii, išli do tých najmenej rozvinutých okresov, aby sa to nedávalo ako teraz niekde, dajme tomu k Nitre, k Trnave, kde je relatívne nízka nezamestnanosť, ale aby to išlo tam, kde je vysoká nezamestnanosť. Alebo sme chceli, aby bolo možné, aby jednotlivé štátne inštitúcie, samosprávy, domovy dôchodcov, aby mohli obstarávať slovenské výrobky. To je vec, ktorá by zásadným spôsobom pomohla našim domácim malým podnikateľom a viedla by práve zniženiu nezamestnanosti a zvýšeniu životnej úrovne. A takto by som mohol pokračovať ďalšími a ďalšími zákonmi, ale jednoducho pokiaľ vy ste opozičný poslanec a ostatné strany vás ani nechcú reálne vypočuť a nemajú záujem posunúť tieto zákony ani len do druhého čítania, aby ich tam mohli pripomienkovať, ale sme tu ich zostala v podstate hneď na začiatku v tom prvom čítaní, tak naozaj nemôžete veľa vecí zmeniť. Ale o tom to je. Ako náhle by sme mali tú moc, že by nás ľudia zvolili tak, že by sme mohli vytvoriť my vládu, alebo by sme v tejto vláde boli, tak samozrejme potom je na mieste sa pýtať po 4 rokoch treba z nášho vládnutia, čo sme urobili alebo čo sme neurobili. Ale teraz je to ešte predčasné. Poďme sa venovať ďalšej poslucháčskej príležitosti zmeniť témy v dnešnej relácii. Dobrý deň, Rádio Frontinus. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa chcela opýtať, keď je vyliečených 230 pacientov, príklad hovorím, a keď není ešte liek na tento vírus,
tak z čoho sa oni, tí pacienti, vyliečili? Tak je ten liek, alebo nie je ten liek? Ľudia majú strach aj výjsť z domov. Ďakujem. Ďakujeme. Skúsime odpovedať, pán Šlosár, lebo to je otázka skôr na lekára, ale je to také všeobecné. Môžeme si pomôcť navzájom. Jasné, je to otázka na lekárov, ale ja som si študoval práve tieto vyjadrenia tých lekárov, ktorí, nazveme to, majú iné názory, ako má možno premiér Matovič. No a tí práve tvrdia, že áno, štatistika dneska sa robí tak, že za chorého sa pokladá každý, kto je pozitívne testovaný, aj keď teda nemusí mať absolútne žiadne príznaky, nemusí mu byť vôbec nič, ale jednoducho vyjde mu pozitívny test, je vykázaný ako chorý človek a vyliečený je vtedy, keď mu ten pozitívny test po opakovanom testovaní vyjde negatívny. Hoci ten človek vôbec nemusel byť ani chorý a tým pádom ani logicky nemôže byť vyliečený. On je jednoducho len na začiatku, dajme tomu, bol pozitívne testovaný a o 2 týždne už nebol pozitívne testovaný. Takže to je ten rozdiel medzi chorým a zdravým, i keď samozrejme pri iných chorobách, pri chrípke, pri akékoľvek inej epidémii, iných infekčných chorób to býva inak, lebo tam je považovaný za chorého niekto, kto reálne pociťuje nejaké príznaky a nie automaticky každý, v kom nájdu ten vírus, ktorý tú chorobu spôsobuje. Ešte asi by som k tomu mohol uviesť aj to, že mnohí sme roky fungovali tak, že hoď sme dostali napríklad chrípku alebo aj nejakú slabšiu formu angíny alebo čosi podobné, tak maximálne sme si zobrali pár dní dovolenky, vyležali sme to, dali sme vitamíny, prípadne nejaký voľne dostupný liek na zníženie teploty, na vypotenie sa a po pár dňoch oddychu sa náš imunitný systém s tým vysporiadal. Toto je takisto aj pri tomto ochorení. Takže tie ťažké stavy je problém liečiť, lebo tam nie je úplne 1000% jasné, že takýto liek pomáha alebo nepomáha. Tam sú hypotézy, že javí sa, že áno, že ten často spomínaný remdesivir je dobrý. Snáď ma doplníte, alebo pôjdeme na ďalší telefón. Môžeme ísť ďalej. 041 76 a 5 trojok. Vidím to tak na 3 telefonáty do záveru preberania telefonátov do vysielania. Rádio Frontinus, dobrý deň, počúvame. Dobrý deň, tu posluchačka Gažová Dana zo Žiliny. Ja chcem len toľko povedať, že tí ľudia sa hanbia za to, ako sa správa Matovič. Nie som síce jeho volička, ale nehambili sa vtedy, keď mafia siahala až na politické špičky. A ďalšia vec k dôchodcom. Tí sa nehambia pýtať a natrčať ruky, keď 10 000 ľudí prišli o prácu. A čo my ostatní dôchodcovia? Kde potom budeme mať peniaze? Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne za váš telefonát, za váš názor. Peknú nedeľu želáme. Pán Šlosár. Áno, ľudia, ako povedala pani poslucháčka, prišli o prácu, prichádzajú o prácu, ale opäť vráťme sa k tomu, prečo prichádzajú o prácu. Prichádzajú o prácu nie preto, že by vyhodili preto, lebo niekde ležia doma s koronavírusom na PN-ke a jednoducho zamestnávateľ si už nemôže dovoliť ich ďalej zamestnávať. Ale oni prišli o prácu preto, aké opatrenia urobila Matovičová vláda. Keby Matovičová vláda neurobila tie opatrenia, ktoré urobila na jar a ktorých pomaly pokračuje aj dnes pri tejto druhej vlne, tak tí ľudia by jednoducho tú prácu mali. To je podstata celého problému. Rádio Frontinus má k dispozícii telefón, na ktorý opäť niekto volá. Rádio Frontinus, dobrý deň, počúvame. Dobrý deň. Ja som vám volal už pred chvíľkou ohľadom toho, že čo vlastne konštruktívne oni poslali. Vlastne vyšlo z toho, že teda sme v opozícii, nemôžeme nič robiť, tak za niekoľko miliónov nebudeme nič robiť. Dobre, nevadí. Chcel by som sa spýtať, pár dní dozadu sa stala jedna situácia na východe, kde sa 100 Rómov pobilo, prišli tam bezpečnostné zložky a všetko toto. Myslím si, že táto situácia bude kulminovať v budúcnosti na Slovensku v obrovských množstvách, že či oni môžu aspoň niečo robiť s tým, že do Bruselu budú posielať takéto veci, čo sa tu deje, že sa to nebude zatajovať, alebo niečo také, lebo ja si myslím, že pri tých množstvách, čo sa jednej rodine narodí 6-7 detí, v budúcnosti určite budeme mať veľké problémy a Brusel nás bude s týmto brzdiť. Takže či by mohli aspoň upozorňovať na to, že čo sa tu začína diať na Slovensku s touto komunitou. Ďakujem, do počutia. Ďakujeme, peknú nedeľu želáme. No, mám pocit, že tá bitka bola v okrese Malacky a nie na východe, to je úplne opačný koniec Slovenska, ale podstatu toho telefonátu to nemení. Pán Šlosár. Áno, my na toto upozorňujeme prakticky stále. Hej. To je o našej strane známe. Asi by som sa opakoval, keby som tu hovoril o všetkých tých veciach, o všetkých tých zhromaždeniach, o všetkých tých krokoch, ktoré sme podnikli na to, aby sme poukázali na tento problém. Ale bohužiaľ taký je potom aj prístup
vlády, či už tejto súčasnej alebo tej minulej, k našej strane, pretože práve za to, že sme poukazovali na tento problém, že sme sa ho snažili nejakým spôsobom riešiť, tak výsledkom toho bolo to, že sa nám snažili rozpustiť našu politickú stranu. Výsledkom toho bolo to, že pokutovali našich poslancov v parlamente, dokonca, že jeden z našich poslancov stratil mandát, lebo bol odsúdený za výroky práve v tomto rádiu. Čiže jednoducho nám asi nie je na mieste vyčítať, že by sme sa nejakým spôsobom nesnažili, že by sme na túto problematiku nepoukazovali, lebo sme strana, ktorá je práve týmto typická, že na toto poukazujeme. Ale skôr sa treba spýtať tí ostatní, čo robia oni, keď majú tú moc, čo robí minulá vláda, čo robí tá súčasná vláda a prečo pristupuje ešte ku kriminalizovaniu ľudí, ktorí na to verejne poukazujú, ako je práve naša strana. Zdá sa, že posledný telefonát by sme mali mať pred sebou, vzhľadom na to, koľko je hodín. Rádio Frontinus, dobrý deň, počúvame. Áno, dobrý deň, prajem. Pán poslanec, týka sa to všetkých. Prečo sa nevenujete občanov, ale sa hádate a hovorite občanov? Občania Občania potrebujú pomoc od politikov. Treba sa venovať zdravotníctvu a vy ani neviete, ako to funguje v zdravotníctve. Nedaj Bože, keď niekto ochorí a nastane problém. Lekári iba objednávajú a vy čakajte. Skúste byť chorí. Treba zaplatiť dobrých lekárov, ale treba na jednej strane aj morálku. Aké opatrenie vy ako poslanec urobíte, čo sa týka v zdravotníctve, vyriešite problém v objednávaní a zrýchlite starostlivosť v zdravotníctve pre občanov. Viem, je to problém. Všetko je tu problém. Pýtam sa ďalej. Kto kontroluje kvalitu mäsa, mlieka, malinoviek? Ako sa obrábajú pôdy, ktoré berú dotáciu. Nič tu nefunguje. Vládnu moc ste už mali. Čo ste urobili? Aké opatrenie ste urobili? Čo ste vylepšili pre jednoduchý národ? Chudáci takí, lebo takí, čo už nemajú. Dá sa povedať, už vás poprosím, skracujte, 1,5 minúty. Končím. Nemajú nič. Zeberme si tých, čo nemajú nič, mali len obyčajné budovy, bunky a vy ste im z dôvodu vlastníckych práv ešte aj to pobúrali. Veď celé Slovensko není... Dobre, už budeme skracovať. Aj my. Ďakujem. Peknú nedeľu želáme. Telefonát, kde pán poslucháč zas otvoril niekoľko tém, tak odkiaľ začnete? Takto, pán poslucháč, v prvom rade my sme vládnu moc nemali. Sme síce v druhom volebnom období v parlamente ako poslanci, ako zákonodarcovia, ale sme ako opozičná strana, to musím zasa zdôrazniť, sme ako opozičná strana, my sme neboli ani v minulosti, ani nie sme teraz súčasťou akékoľvek vládnej koalícii, čiže my nemáme možnosť zmeniť to, čo nám hovoríte. My to môžeme navrhovať a to aj robíme. Snažíme sa na problémy poukazovať, predkladáme návrhy zákonov, ale sme odkázaní na to, aby za tieto návrhy zákonov hlasoval nielen náš poslanecký klub, ale za to, aby na to hlasovali aj ostatní vládni poslanci. Bez toho sa jednoducho presadiť nič nedá. Keď sa bavíme o zdravotníctve, my sme to hovorili aj pred voľbami, jednou zo základných zmien, ktorá musí v zdravotníctve nastať, je to, aby napríklad aby teda existovala len jedna štátna zdravotná poisťovňa, aby zdravotníctvo nebolo o biznise, aby niekto nezískaval v podstate zo zdravia ľudí alebo z toho, že sú chorí, nejaké ďalšie financie. My sme za jednu štátnu zdravotnú poisťovňu, týmto by sme napríklad zásadným spôsobom posunuli zdravotníctvo dopredu. Čo sa týka tej kvality potravín, áno, kvalita potravín je veľmi zlá, je to čoraz horšie, lenže si pozrieme na to, že tie potravinové škandály, ktoré sa tu aj na Slovensku objavujú, sú najčastejšie potravinové škandály potravín, ktoré k nám boli dovezené zo zahraničia a my to hovoríme od začiatku, že my musíme predovšetkým obnoviť a podporovať vlastné slovenské poľnohospodárstvo, budovať vlastnú domácu sebestačnosť a nemôžeme sa spoliehať na to, že budeme dovážať čokoľvek zo zahraničia. Preto sme aj chceli nastaviť zákon o verejnom obstarávaní, som to dneska hovoril, tak, aby školské jedálne, aby domoví dôchodcov, aby všetci mohli žiadať slovenské výrobky, ktoré sú stále dosť kvalitné a obzvlášť teda, ak ich porovnávame s tým odpadom, ktorý nám tu tlačia zo západu. Pán Šlosár, viackrát narážal pán poslucháč na tému poradovníkov v zdravotníctve. Myslíte si, že keby bola jedna zdravotná poisťovňa, že toto sa zmení?
Určite by sa to nezmenilo len tým, že by bola jedna zdravotná poisťovňa, ale pokiaľ ide o tie poradovníky, a nie len čo sa týka tých zdravotných vecí, ale poradovníky kdekoľvek, lebo vieme, že tu boli poradovníky na miesta domov dôchodcov kdekoľvek inde, hej, tak videli sme to, keď bol župan, predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, pán Kotleba, kde práve takéto poradovníky, alebo hlavne tie poradovníky v tom, že mohli ste prísť a dať nejaké peniaze a na základe toho vás niekde uprenosnil, toto sme my zrušili. Jednoducho takéto niečo za nás v Banskobystrickom samosprávnom kraji nefungovalo. Jednoducho, kto sa zaradil do toho poradovníka, ten sa tam dostal bez toho, aby tam boli nejaké známosti, úplatky a podobne. Milí poslucháči, telefonáty sú za nami. Pred nami už len písomné otázky. Môžete ich stále písať. studio@frontinus.sk. Tam príjmame e-maily. 0903 398 983 je zase číslo, kde môžete posielať SMS-ky. Prosíme vás o stručnosť, prosíme vás o to, aby to boli naozaj otázky. Komentáre už máme viac menej za sebou a po pesničke sa budeme venovať práve tomu, čo k nám putuje písomne. Rádio Frontinus. To, čo vás milo prekvapí v éteri. Milí poslucháči, dnešná debata na telefón má pred sebou už len písomné otázky a samozrejme ústne odpovede, ktorých autorom bude Rastislav Šlosár, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Kotlebovcov ľudovú stranu Naše Slovensko. A hneď tá prvá je takáto. Kto sú partneri ľudovej strany Naše Slovensko v okolitých štátoch, v parlamentoch? Pán Šlosár. Ľudová strana Naše Slovensko je na európskej úrovni súčasťou organizácie, ktorá sa nazýva Aliancia za mier a slobodu. Tam máme partnerov či už z Českej dielnickej strany sociálnej spravodlivosti, máme tam partnerov z Nemecka, z Poľska, dokonca z Talianska, z Rumunska. Čiže v podstate to sú naši partneri. Ak by ste sa pýtali na to, že či máme za partnerov nejaké veľké parlamentné politické strany, bohužiaľ nie. Donedávna bol náš partner grécka strana Zlatý úsvit, ktorá bola tiež súčasťou tejto aliancie, momentálne už nie je. A myslím, že už nie je ani parlamentnou stranou. Ale väčšinou sú to strany, ktoré momentálne pôsobia mimo parlamentov svojich domovských štátov. Nemalo by byť Turecko vyhodené z NATO za svoje agresívne správanie? NATO podľa nášho názoru by vôbec ani nemalo existovať, čiže keby mal byť niekto vyhodený z NATO, tak asi všetci a my by sme mali byť vyhodení ako prvý, my by sme mali sami odísť z NATO. To je môj názor vôbec na túto organizáciu. A čo sa týka Turecka, keď teda myslí poslucháč tieto súčasné udalosti, ktoré sa dejú, ja veľmi citlivo vnímam napríklad to, ako Turecko podporuje moslimský Azerbajdžan v útoku na kresťanské Arménsko, ktoré podľa môjho názoru nie je rozhodne v poriadku. Čiže podľa mňa a našej strany by Turecko vôbec nemalo byť nejakým našim spojencom. Mal ostať automat na minimálnu mzdu a 13. dôchodky? Ako sa k tomu staviate? Lebo aj táto doba ukazuje, že domáca spotreba udržala ekonomiku nad vodou. No, my sme za zachovanie minimálnych dôchodkov. Dokonca, čo sa týka dôchodkov, hovoríme aj o tom, že sme za to, aby boli... Minimálna mzda a 13. dôchodky, nie minimálne dôchodky. Áno, čo sa týka tých 13 dôchodkov, tak my sme zahlasovali za to, keď v poslednom volebnom období tesne pred voľbami niektorí opoziční kolegovia to kritizovali, že to je nejaký ťah zo strany Smeru, bez hľadu na to, či to bol nejaký ťah alebo nebol. My sme za to zahlasovali, pretože si myslíme, že ľudia a dôchodcovia by mali dostávať tieto 13. dôchodky. A určite nie ale v takej podobe, ako to teraz tlačí súčasný minister Krajniak. A automat na minimálnu mzdu mal ostať? Lebo teraz sa nepostupovalo podľa toho automatu. Mal by zostať, áno. A súhlasíte s tvrdením poslucháča, že domáca spotreba udržala ekonomiku nad vodou? Ekonomika nad vodou na Slovensku podľa môjho názoru nie je. Ekonomika nad vodou, by som povedal skôr, že je pod vodou, nie že nad vodou. Ale súhlasím s tým, že pokiaľ niečo udrží ekonomiku alebo ju zdvihne na tú hladinu, tak je to práve domáca spotreba a je to hlavne to, aby naši podnikatelia investovali tu na Slovensku, aby tie peniaze nešli do zahraničia, aby ich nedostávali cudzí, ktorí potom aj míňajú cudzine, ale aby sa to míňalo u nás na Slovensku. Čo si myslíte o odidencoch z vášho poslaneckého klubu okolo pána Tarabu? Je to ich rozhodnutie, svedčí to tiež o niečom možno o ich charaktere. Títo ľudia mali s nami uzatvorené memorandum o spolupráci, kde sa v podstate zaviazali, že v prípade, že budú zvolení do Národnej rady, vstúpia do nášho poslaneckého klubu, budú
ňom pracovať. Mňa to veľmi mrzí, že toto memorandum nenaplnili. Dohody sme neporušili my, porušili ich oni, čiže je to skôr otázka na nich, na ich svedomie, na ich charakter. Či je správne, že sa v podstate vyviezli na našich chrbtoch do parlamentu a takto sa zachovali. Ako sa ide meniť daňový a odvodový systém? Ostane ľuďom viac výplat, ako to avizuje súčasná vláda? Podotýkam, že vy tieto návrhy nepredkladáte, ale niečo sa chystá. Čo o tom viete? Ja sa nezaoberám moc finančnými otázkami, na to máme v našom poslaneckom klube iných ľudí. Každopádne áno, chystajú sa nejaké veci, ale počkajme si na to, s kým konkrétne prídu, pretože táto vláda je schopná prísť od dňa na deň s vecami, ktoré nás vyslovene šokujú. Čiže keď to bude naozaj na stole, keď to budeme mať na pôde parlamentu, potom sa k tomu zodpovedne vyjadrím. Dobrý deň. Prečo sa debatuje, že za krádež hociakého rozsahu sú počas pandémie neprimerané tresty? Veď aj v normálnej situácii by mali byť tresty za krádež od 25 rokov vyššie, píše poslucháč. Ja osobne som tiež za prísne tresty. Tu skôr ide o to poukázať na to, že nie len pri krádeži, ale aj pri mnohých iných trestných činoch, ktoré nemusia mať charakter toho, že niekomu konkrétne ublížite tým, že mu, ja neviem, niečo zoberiete alebo mu ublížite na zdraví, ale aj pri rôznych politických trestných činov, kde sú ľudia súdení len za svoje názory, ktoré sú v súčasnosti považované za nejaké extrémistické. Takže aj v tom prípade vám hrozí ďaleko väčší trest, ako v prípade, ak by núdzová situácia nebola, alebo teda núdzový stav. Citlivo sa pýtam, či by nemali byť sociálne dávky posudzované aj na základe zdravotného stavu jednotlivcov. Narážam na včerajšiu hromadnú bitku v Plaveckom štvrtku, kde došlo k útoku na policajtovi záchranárov. Bohužiaľ, deje sa to na Slovensku pravidelne a nie je to fér, keď slušní ľudia doplácajú v mnohých prípadoch na lajdákov. Všeobecne štátne sociálne dávky by podľa nás mali byť vyplácané len na základe princípu zásluhovosti. To znamená, buď to ten človek niečo v živote odrobil, pracoval, ak ide o ženu, vychovala nejaké deti, starala sa reálne o nich, má vzdelanie, jednoducho. To sú kritériá, ktoré mali rozhodovať o tom, či ide štát podporovať ľudí. Lebo pokiaľ naozaj niekto celý život nepracoval, pokiaľ nemá ani len možno základné vzdelanie dokončené, tak podľa nášho názoru taký človek bez ohľadu na to, že aké rasy, národnosti, etnika, to je úplne jedno, na to sa my nepozeráme. Takýto človek si nezaslúži mať tieto štátne sociálne dávky. My sme jednoznačne za princíp zásluhovosti vo všetkom a obzvlášť v týchto veciach. Poďme na pôdu parlamentu a na parlamentné spory. Vaše názory na hádky Blahu s Matovičom alebo Cigánikovej so Záborskou? Pokiaľ ide o tie hádky medzi pánom Blahom a premiérom Matovičom, ono je to primitívne v podstate z oboch strán. Naozaj, aby predseda vlády riešil nejaké sexuálne úchylky poslanca a verejne to tam opisoval, hovoril jednoducho, je to odporné, nepatrí to na pôdu parlamentu. My sme sa nikdy takýmto veciam neznižovali, keď sme niekoho kritizovali sme ho konštruktívne, neriešili sme nejaké osobné veci a už vôbec nie takéto absurdity. To isté platí aj zo strany pána Blahu, jednoducho. Sú poslanci, ktorí si možno zamenili parlament s nejakým divadlom, s nejakým cirkusom, lebo tam to možno patrí, ale určite nie na pôdu Národnej rady. Dobrý deň, pán poslanec. Možno nevhodná otázka, ale prečo sa v slovenských rádiách vysiela tak žalostne málo slovenskej hudby? Toto je vec, ktorá aj mňa veľmi dlhú dobu trápi, pretože dnes vidíme, že to je jedno, či je to verejnoprávny slovenský rozhlas, alebo sú to súkromné rádia. Jednoducho všade sa tlačí iba zahraničná hudba. A keď zahraničná hudba, teda nie slovenská, tak aj tam je absolútna dominácia v podstate jedného kultúrneho civilizačného sveta angloamerického, ako keby neexistovalo absolútne nič iné. Toto podľa nášho názoru nielenže ochudobňuje poslucháčov, ale dá sa povedať, že je to ako keby taký ten civilizačný a kultúrny nátlak na ľudí, tak ako sme za minulého režimu možno tu bolo všetko iba z východu, tak dneska je tu všetko zo západu. Neprispieva to určite rozvoj slovenskej kultúry a vôbec kultúrnej a vzdelanostnej úrovni ľudí. Stále môžete písať SMS-ky na číslo 0903 398 983 a e-maily na adresu studio@frontinus.sk. Čo si myslíte o sankciách Európskej únie voči Bielorusku? To, čo sa deje v Bielorusku, je predovšetkým si musíme uvedomiť vnútornou záležitosťou Bieloruska. Bielorusko je suverénny štát, ktorý na rozdiel od niektorých západných veľmocí ako Spojené štáty americké, ktorí za posledných 20 rokov viedli rôzne vojnové konflikty, porušovali suverenitu, porušovali medzinárodné právo, zabíjali ľudí po celom svete, tak Bielorusko jednoducho nie je štátom, ktorý by mal nejaké agresívne tendencie. Čiže nemali by sme sa miešať do toho, čo sa deje v Bielorusku.
Mali by sme zachovať vo vzťahu k Bielorusku neutrálny postoj, jednoducho je to ich vnútorná záležitosť. A to, prečo sa tam nakoniec celý Západ tak vehementne angažuje, prečo ešte aj súčasná vláda slovenská Matovičová tam posiela, duším, 700 000 eur, tam ide vyplatiť na podporu alebo na vybudovanie občianskej spoločnosti, za tým je len jedno. Jednoducho súčasné vedenie Bieloruska, bez ohľadu na to, že by som sa ho chcel nejako zastávať, to určite nie, ale súčasné vedenie Bieloruska je vedenie, ktoré nie je prozápadné, tak ako je prozápadná naša vláda, nie je v prospech NATO, nie je v prospech Európskej únie a jednoducho na západe to politikom a veľmociam vadí do tej miery, že sa ho potrebujú jednoducho zbaviť. Nie je to o tom, že by sa ho potrebovali zbaviť preto, lebo by bol nejaký totalitný, nedemokratický, ale proste preto, lebo nie je na strane západu. I keď sme sa tejto téme venovali v úvode relácie veľmi dlho, takmer 20 minút, ale stále sa opakujú otázky, ktoré sa týkajú koronavírusu. Samozrejme, nie všetci ste nás počúvali v začiatku, tak aspoň na chvíľočku, že ako by ste postupovali ako ľudová strana Naše Slovensko dnes proti šíreniu koronavírusu, aby sme sa nedostali do situácie, aká bola v Taliansku a Španielsku na jar. A dali by sa tu podoplňať aj tie otázky, ktoré podporujú to vaše stanovisko, alebo časté stanovisko, že nejde o žiadnu pandémiu, žiadnu epidémiu a netreba nič riešiť. Určite je pravda, že nemôžeme porovnať situáciu v Taliansku a Španielsku, kde ten rozvrat zdravotníctva bol ešte možno väčší ako u nás, aj keď je to teda ten tzv. Vyspelý západ, ale tam mali problémy aj každý rok pri bežnej chrípke, nie je to ešte pri tomto koronavírusu. Ale každopádne naša strana hovorila od začiatku, že akékoľvek opatrenia proti šíreniu akýkoľvek infekčných chorób musia byť adresne zamerané tam, kde sú naozaj najväčšie problémy. My nemáme nič proti tomu, aby sa zavádzali prísne opatrenia tam, kde sú tí ľudia reálne ohrození najviac, lebo vieme, že najviac ľudí zomiera aj hospitalizovaných z tej staršej generácie. Tak áno, zamerajme sa na domových dôchodcov, zamerajme sa na, dajme tomu, stav, alebo tá rezort zdravotníctva na nemocnice, ale určite neriežme situáciu tak, ako to rieši súčasná vláda. Prečo ľudová strana Naše Slovensko ešte nepodniká kroky voči prijatiu migračného paktu, ktorý nám prikáže príjmať migrantov a naopak znemožňuje ich deportáciu? V pakte sa síce hovorí, že ak migranta nepríjmeme, musíme mu zabezpečiť návrat do jeho krajiny, ale už dnes Brusel vie, že to nebude možné. My sme nielen proti tomuto migračnému paktu, ale vôbec proti všetkým tým opatreniam, ktoré mali za cieľ buď zavedenie povinných kvót, alebo mali za cieľ nejakým spôsobom uvoľniť hranice, aby sa sem dostali tí tzv. Utečenci, ktorí boli z 90% aj tak v podstate ekonomickí migranti. Od začiatku sme proti tomuto veľmi brojili. Boli sme prakticky jedinou stranou, ktorá ešte pred voľbami v roku 2016, pred rokmi robila obrovské zhromaždenia, podielala sa na obrovských zhromaždení, ktoré tlačili na vládu, aby takéto opatrenia neprimala. A naozaj, keď si to porovnáme s tým, čo robili iné strany, napríklad poslanci Europarlamentu, kde mali svoje zastúpenie Smeráci, kde mali svoje zastúpenie aj kde mali svoje zastúpenie súčasné Olano, tí práve takéto povinné kvóty podporovali, aj keď teda dneska sa tvária, že sú proti tomu, že oni chcú proste kontrolovať tú migráciu. No nebolo to tak v minulosti. Pokiaľ ide o našu stranu, my sme v tomto absolútne konzistentní. Náš poslanec v Európskom parlamente Milan Uhrík veľmi tvrdo brojí na pôde Európskeho parlamentu ako možno jeden z mála, napriek tomu, že nezaradený poslanec, ako jeden z mála proti všetkým týmto veciam. S touto témou súvisí ďalšia otázka. K núdzovému stavu. Myslíte si, že je to pootvorenie vrátok pre tiché importovanie imigrantov a umiestnenie napríklad do priestorov v dražbe alebo s nejasným vlastníctvom? Ako som povedal, my dnes nevieme, ako vláda využije tie kompetencie, ktoré jej dáva núdzový stav a do akej miery ich zneužije. Samozrejme, možné je všetko, lebo ak ľudia pociťujú strach a na jednej strane sú ochotní zdávať sa svojich práv a ak na druhej strane ešte tieto práva reálne im zoberú v podstate na základe zákona, aj keď teda v rozpore s ním, ale ako oficiálne na základe zákona, ak im to zoberie vláda, tak táto vláda je schopná absolútne všetkého. Teda vôbec by som sa nedivil, keby aj teda táto téma koronavírusu a núdzového stavu bola zneužitá aj v tomto smere. Pán Šlosár, vy aj vaši kolegovia sa hneváte, keď vás pasujú za fašistov. Predchodkyňa strany, ľudovej strany Naše Slovensko, Slovenská pospolitosť bola rozpustená Najvyšším súdom Slovenskej republiky 1. marca 2006 z dôvodu, že sa jedná o fašistickú stranu. Na rozpustenie vašej súčasnej strany podal podnet generálny prokurátor Čižnár, ale nakoľko bol podnet nekvalifikovaný, tak ho Najvyšší súd Slovenskej republiky zamietol. A nie, že nie ste fašisti. Môžete nám prezradiť, čo dobre ste za dobu pôsobenia v parlamente pre ľudí spravili? A čím ste prínosom pre Slovensko, to sme tu už mali, ale teda tá prvá časť.
Ono je to taká zlá interpretácia, že keď sa niečo akože nepreukáže na tom najvyššom súde, takže sa to zároveň ani nevyvráti. To je, by som povedal, taká interpretácia tých, ktorí idú proti našej strane. Fakty sú také a pozrieme sa na to teraz z toho právneho hľadiska. Jednoducho, na jednej strane bol generálny prokurátor, ktorý predložil nejaké argumenty, predložil nejaké dôkazy, tvrdil, že sme fašistická strana, že chceme odstrániť demokraciu. Najvyšší súd sa týmito argumentami, dôkazmi zaoberal a jednoducho povedal, že nič z toho sa nepreukázalo. To znamená, ak sa to nepreukázalo na najvyššom súde, tak to jednoducho nie je. Rozhodol o tom najvyšší súd, ktorý dal zapravdu nám, našej obhajobe a nedal zapravdu práve tomu generálnemu prokurátorovi a tým pádom aj všetkým tým, ktorí nás obvinujú z nejakého fašizmu, že sme fašistická strana. Čiže táto otázka už bola prejednávaná, bola rozoberaná veľmi podrobne zo všetkých možných strán. Nie z nejakého politického hľadiska, ale práve na základe nejakých reálnych faktov o našej činnosti, o našom programe. A najvyšší súd to vyhodnotil tak, ako to vyhodnotil. Čiže riešiť vôbec takúto otázku, to už je naozaj, by som povedal, zaujaté voči nám, aby sa niekto zamýšľal nad tým, či sme alebo nie sme fašisti, keď takáto vec sa prenávala naozaj na tom najvyššom fóre a úplne do podrobnosti a rozhodlo sa o tom, že nie sme fašisti tým, že sa tá žaloba generálneho prokurátora zamietla. Čo robí vaša strana s informáciou o umúčenom Slovákovi na letisku v Belgicku? Poslali ste takú výzvu? My sme sa pripojili aj k ostatným poslancom, myslím, že to boli z opozičnej strany Smer, ktorá veľmi, veľmi vehementne proti tomuto vystúpila. Čiže čakáme na to, akým spôsobom to celé vyšetrovanie nakoniec dopadne, pretože tie tlaky sú tam aj zo strany Slovenska relatívne veľké. Len opäť toto je vec, na ktorú musia predovšetkým tlačiť tí, ktorí to majú v rukách. Mňa veľmi mrzí, že samotný minister zahraničných vecí sa neangažuje do tej miery tak, ako by sa mal. Prečo si napríklad neprivolal belgického veľvyslanca? Prečo na Slovensku? Prečo on osobne treba nevycestoval a nesnaží sa nejakým spôsobom stretnúť s tými kompetentnými v Belgicku, aby aj on z tejto strany tlačil na prešetrenie tejto veci? Milí poslucháči, 11. hodina je tu o pár desiatok sekúnd, takže ďalšia debata na telefón sa končí. Naším hostom bol dnes zástupca strany Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Rastislav Šlosár. Ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem za pozvanie a prajem pekný zvyšok dňa všetkým poslucháčom. No a peknú nedeľu vám želá aj Tonot Káčik zo štúdia Rádia Frontinus. Do počutia. Rádio Frontinus. Ahoj, tak zahráme to pre sestry Maťu a Monču, mojej manželke Veronike a všetkým, čo počúvajú. To som ja, ktorá čakala pri rádiu. Sa mi to páči, ten štýl. Rádio Frontinus. Všetko, čo chcete počuť. Všetko, čo chcete počuť.